Dneska bol úplne normálny deň, avšak som sa rozhodol, že pojem na spontánny výlet. Mám hodinky, normálne ja nikdy nenosím hodinky, avšak som si zobral tentokrát. Táto ďakujem, že si mi požičal. Toto je proste najväčšia sranda. To všetko mám lístky a rôzne mapy, aby som sa vedel vyznať. Akože musím povedať, že trošku mám z toho obavy, že jak to pôjde. Akože ešte stále môžem ísť domov, ale tak ak nastúpim do vlaku, tak musím už ísť. No som konečne v Bratislave. Cesta vlakov nebola úplne príjemná, ale však tak je momentálne tak 8 hodín. O hodinu a pol mi cca odchádza autobus do Viedne a hádam nezmeškám nič, lebo akože je to také čudné bez mobilu momentálne sa orientovať, ale nevadí, no. Ja si neviem tomu uveriť, že proste paradoxne pred pár hodinami som len tak sa prechádzal, takto isto, ako teraz prechádzal, len bez batoha. Takže išiel by som niekam, kde som ešte nebol preferovane. Je to nie nejako ďaleko. Našla sa destinácia, keď človek chce, tak nájde. Obchodná ulica. Som robil 100 km pešo. To boli časy, to bolo 2 roky už to budú. Si robíte srandu proste. Som sa spoliehal na to, že si poďme nakúpiť do Lidlu a on sa prerába. Takže idem práve do Lidlu na Nivi. To je odtiaľ tak asi kilometr. Čas je momentálne 8:15, čiže o hodinu mi ide autobus. To by som mohol stíhať. Som sa nakúpil strašne ovoci, ja som si kúpil asi, neviem, kilo hrušiek a nejaké banány som si kúpil, proste zdravé veci na cestu. Mám 35 minút do odchodu autobusu. No, to asi nie je úplne vidno. Proste máme ešte 15 minút a som tu. Som vo Viedni. Som na hlavnej stanici a idem sa pozrieť, že kde vlastne ten môj vlak bude. Lebo ja idem vlastne teraz vlakom. Tu mám lístky takto všetky momentálne. Lístok, Viedeň až Feldkirch-Bahnhof. 0:28 mi ide vlak, to znamená, že mám tak cca hodinku a pol. Tento 0:28 a Linz Hauptbahnhof 1:57 ráno. Aby som nezabudol, mám tu takto mapu Viedne, mám tu aj mapu metra normálne vytlačenú. A tu mám vytlačené mesto Linz, teda respektíve centrum, a tam budem približne o také 3 hodiny. Momentálne sme tu, Hauptbahnhof. Chcem ísť do tohoto Schloss Belvedere, musím ísť vlastne doprava a na také veľkej križovatke doľava. To zvládnem. Zatiaľ som asi oficiálne najďalej od môjho mobilu, ako som kedy bol. Odhadom 200 km od mobilu. 11 hodín. Ja som si dneska zmyslel, že proste idem na výlet, tak som išiel na výlet a proste som si nezobral mobil. No park, kam som chcel ísť, není otvorený, takže prelízať to nebudeme. Nájdeme nejakú alternatívu. Najhoršie na tom všetkom je to, že za každým, čo si chcem pozrieť, kde som, alebo kam mám ísť, alebo hocičo, musím vyťahnuť proste mapu. Čiže momentálne som tu, tu je nejaký park, takže vlastne rovno a na nejakej prvá dáta, čiže 2., 3., 4., 5. na 5. do ľava a potom rovno a tam to bude. No vidím, že moja pozornosť je úplne na bude mrazu, lebo už som sa stratil, už neviem, ktorá je toto, toto je 3., myslím, že, alebo 2., lebo hen tam bola prvá. Myslím, že to je 2. Normálne som sa na chvíľku zapozeral a zamyslel a už proste neviem, ktorá je ktorá. To je také, že keď človek sa podieha na tú GPS-ku a že chce ma pozrieť, kde je. Dobre, ideme, 3. je hento, 4. je ďalej a 5. doľava, ok, super. Proste asi idem a zrazu oranžová Vespa. A ja som celý oranžový. To musím dať fotku. A týmto pozdravujem Mac, ktorá si fotí Vespy. Ja myslím, že som trošku zle odbočil, lebo žiadny park tu nevidím, ale tak môžem ísť akurát tak doprava, tam a pokračovať a možno toho tam nájdem. Pre kontext, tak tu je Theresienwiese Gasse a tento park, čo som si myslel, je tento športový komplex. Dobre, po chvíľku študovania som našiel park, ale čo chcem robiť v parku, no?
umyť si zuby a keď tak sa nájsť. A to je všetko. Si povedal, že však to je iba nejaký random park a toto je proste Karlsplatz. Tu si pamätám, že som bol, keď som bol prvýkrát vo Viedni. Tu niekde na Karlsplatz, že wow, som v centre Viedne proste. A som si hovoril, že to bol môj prvý výlet úplne, že do zahraničia asi alebo tak niekam. A teraz proste som tu úplne random a beriem to tu, že som skoro ako doma. No bolo tu fajn, dal som si banán, dal som si hrušku. Teraz cítim tak trošku menej ako keď pod stresom a keď mám mobil. To preto, lebo keď mám mobil, si pozriem, že napríklad, aha, tam to treba tak 10 minút, tak stačí mi odísť vtedy a vtedy a potom musím bežať. Avšak teraz, keď som taký, že neviem presne koľko to trvá a neviem presne možno ani kadiaľ sa ide a takto, tak radšej idem skôr a proste úplne v pohode stíham všetko a nemám nič stres. Joj, tu je teplúčko, tu lepšie ako vonku. Už vidím aj tam Linz Hauptbahnhof. Ideme to do sedmičky. 7-8 je tu. Linz Hauptbahnhof 7AB. 7AB vlastne to asi, že odtiaľ to odáčka po Bčko bude, nebude nejaký dlhý vlak. Počkal som si chvíľku v stanici, tam bolo príjemne teplo. No mám tu aj vlak. To bude podobné ako tie norské vlaky. Tiež tam bolo vlastne takto miesta aj sklapací stolík, proste úplne. Keď som išiel z Bergenu do Flanu, respektíve do Vosu. Ja super, mám tu zástrečku, tak si môžem nabiť GoPro. No hýbeme sa po asi 15 minútach. Šofér úplne tak prudko zastavil a z ničoho nič proste, že nič sa nehlasilo, ale nevadí. Otvoril som si arašidy a je mi dobré. Takže meškáme už asi tak 20 minút. Cca 2 hodiny 10 ráno. Ja som práve došiel do Linzu, asi 15 minútovým meškaním. Dojedol som banán po ceste. Idem si práve pozrieť, že či to môj vlastný vlak ide. Ale nepíše to ešte, mal byť okolo 5:30. Máme dokonca mapku mesta, čiže sme tu. Voľno vlastne po tejto hlavnej ulici do centra, nejako tak. Trošku poprchá akože, cítim. A tu si to vlastne pamätám, ja si to tu proste pamätám. Normálne, ja keď som išiel v roku 2020, v júli, ja som išiel do Amsterdamu na bicykli. No a toto bol môj druhý deň. Ja som išiel vlastne z Bratislavy do Sankt Pölten a potom do Sankt Pölten do Linzu sem. A ja som tu mal ubytko. Som v nejakom parku pri stanici. Čiže takto stále rovno a tam potom, keď už nebudeme kde pokračovať, tam už je centrum. Joj, dobre. Mám taký pocit, že som už pri centre, lebo to si pamätám, že takto boli kolanice a vlastne viedli do centra. Ja si myslím, že bol presne tu. Tu som sa fotil. Ale v respektíve odtiaľto som dával storičko, keď som bol v Linci. Už som sa naučil používať ten stojan trošku. Nie je síce ako som chcel predtým, ale to nevadí. Funguje to. Tu neprší. Dobre. Sorry no, nudím sa. Nemám čo robiť, ešte tu mám 2 hodiny. A ja som sa proste niekam prechádzal. Som niekde tu.
Neviem presne kde, ale viem, že cesta naspäť vedie tadiaľ, proste po električkovej trati som sa prešiel, neviem, jak som ďaleko od centra, ale myslím, že som išiel tak asi od centra tak 20 minút. Dobre, som tu na stanici, momentálny čas nevidíte, ale ja vám poviem, je momentálne 4:10, takže ešte tak hodinu budem musieť počkať, je hlavne do stanice, lebo akože už by som si niekam sadol do tepla. Som vnútri v prázdnej stanici, ale idem si overiť teda, či ten vlak ide. 5:30, spodný, druhý od spodu, Bregenz. Ešte približne 3/4 hodina a ja tu zaspávam na tejto stanici. Ani ja sa zaspal, lebo sedačky sú trošku nepohodlné, aj tu hluk, aj to svetlo, ale čo vo vlaku sa mi tam podarí zaspať. Momentálne tak asi 5:20 a ja som asi skoro zaspal. Akože skoro som sa nezabudil, lebo nejako som si našiel nejaké miesto, kde akože by som spal. No a proste som sa zabudil. Pozerám na hodiny a že 5:18 čo nejako a že fúha. Celú ruku mám takú strnú. Keď zavedem tak o pol hodinu, tak tak by to bolo veľa zaujímavejšie, no. No odchádza to o 8 minút. Ja rozospatý úplne. Dobre, ale máme to tu. Vagón 23, sedadlo 41. Som v tichej zóne. Už môžem ísť spať spokojnejšie. Momentálne 7:30 a ďalšia zastávka je tak asi o 40 minút, lebo aktuálne ideme cez Nemecko a to proste nestojí. Začalo je celkom dosť oblačno, výhľady asi nebudú také ideálne, ale hlavne neprší, proste nechcem nepršalo, to je najhoršie na to. A tak ešte stále idem asi 2 hodiny, takže počasie sa môže ešte ako tak zmeniť. Fúha, no, nechcel som dážď, mám sneh. Ako nevystupujem teraz. Ešte bude jedna zastávka, na to druhé vystupujem. Počas jazdy vlakom trošku spím, potom sa pozerám na okno, som si aj čítal chvíľku. Po asi 6 hodinách som tu, v meste Feldkirch, čo sa nachádza kúsok od hranice s Lichtensteinskom. Tak dúfam, že sa nejako dokážem vyznať. No máme tu nejaké odchody, sú asi iba odchody po Rakúsku. Avšak musím nájsť stanicu. Na to si vyťahnem moju mapu Feldkirchu, vytlačenú. Tak to mám pekne odloženú. Mám lístky. Tak to mám Linz, Feldkirch. No, čiže tu je stanica. A myslím, že tu niekde je autobusová stanica, čiže musím ísť. Išiel som von, ale musím ísť doľava a tam ju nájdem. Ale počkať, vlastne si všimol, že tu je nejaké nástupište. Affahrten Richtung Liechtenstein. Čiže chcem ísť odtiaľto. No skoro 11 hodín. Čiže 11:05 ide 14. A však vôbec neviem, kam to 14 ide. To je ten problém.
A Vaduz, dobre. Vaduz Chan. Z Chan ide aj 14, všetky idú do Chanu. 11, 13, 14. Čiže 11 nič, 13, 14, 35. 5 alebo 35. Myslím, že to by mohlo byť fajn. Avšak kde sa kúpujú lístky? A musím zistiť. Myslím, že ide autobus, respektíve tento prichádza z Lichtensteinska. A takýmto podobným by som mal ísť do Lichtensteinska. Takže o 5 minút má odchádzať, dúfam, že sa zmení cedula a bude z toho, že Chan. Alebo Šán, neviem, ako to číta. Dobre, asi tak 3 sekundy na to, ako som to povedal, tak sa to stalo. OK, tak kúpil som si lístok, stalo to 5 frankov. Tak 5 eur za jednosmerný lístok, ale tak nevadí, no tak ako inak pôjdem, nie? Dobre, že sa dá platiť aj kartou, čiže úplne pohľadničke zaplatíte. A tu bude zrovna ako takto. Tak sa hýbeme pomerne na čas. O chvíľku navštívim novú krajinu, bude to moja 43. krajina, ktorú navštívim. To ma teším, no aj keď počasie nevyzerá úplne najlepšie a trošku prší, ale tak čo už, no. Sme na hranici. A už som oficiálne v Lichtensteinsku. Vlajku vidím. Oficiálne som v Lichtensteinsku, dokonca aj nádherné počasie tu je. Slnečno. Čo ma akože dosť prekvapilo. By the way, hneď si ukážem, ako vyzerá špedetka. Tak ako vyzerá špedetka v Lichtensteinsku. Celá krajina Lichtensteinska má 39 000 obyvateľov. A Vaduz má okolo 5000, takže je to veľmi maličké a som si pozeral, že odtiaľto zo Šánu, som sa naučil, ako to vyslovuje, do Vaduzu to trvá tak asi hodinku pešo. Fakt som videl kosovskú ešpezetku práve, tak to som nečakal, že tu uvidím. No, tu máme Šán. Potiaľ som prišiel, lebo som prešiel cez železnicu. Tu je obchod, to je druhý obchod, hneď vedľa seba, čiže vlastne pôjdem odtiaľto. Myslím, že smerom tam. Som momentálne zakrývajú oblaky, ale to nevadí. Hlavne ich neprší. To si schovám. Momentálne je skoro 3:45 a mne o 10. večer ide z Feldkirchu naspäť vlak. Čiže mám tu reálne cca 8 hodín. Našiel som supermarket, musím nájsť na vchod. No asi bude z druhej strany ten vchod. Inak som myslel, že takto isto som oblečený, aj keď som bol v Andore. Tiež taká mini krajina a hory okolo a rovnaký outfit. Proste žiadne batohy vnútri, proste prečo? Špar, gourmet. Takže ideme pozrieť tam hádam batohy budú dovolené. Poviem takto, nie je to úplne cenovo pre mňa, ako najlacnejšia vec, tam bola nejaká tyčinka nejaká. A za euro 50 v prepočte, proste ja na to nemám. A mal som ísť nakúpiť si do Feldkirchu, tam je proste obrovský špar a potom som mal ísť sem. Toto je Šán a ide momentálne smer Vaduz. Si všimol, že aj tu majú oranžové svetlo aj pre chodcov. Inak by the way, prichádzam do Vaduzu. Oficiálne. Aha. Práve som spravil nutné úpravy. No poďme, pokračujeme. Dovitovo povedal, že práve v Lichtensteinsku si proste dám dole aj mikinu, aj bundu a spravím si kraťase a že bude tak teplo. Pršalo vo Feldkirchu, vlastne kúsok odtiaľto a tu je extrémne slnečno. A máme tu lokálnu kuchyňu. Aha, McDonald's. Ja by som aj prebehol cez cestu mimo prechod, len proste chcem vidieť, ako mi zastavia na tom prechode. Je tu nikto? OK, normálne.
Som v Mekáči a hneď ako prvá vec, čo vidím, 7 € za jeden jediný Big Mac. Čo tu majú na ocení, čo ma zajímalo? Cheeseburger 2,90, strašný extrém. A kola za 4,20. Nuggetky za 9,40, hranolky za 5. Áno, práve som si kúpil burger za 5,90. Presne tak. Už mi to aj došlo a akože to je snack proste. Akože burger super, veľmi chutný, mne strašne to chutilo, ale za tú cenu mi to moc nechutilo, no. Akože 5,90, 3-krát som to zahryzol a už bolo potom. Toto je centrum Vaduzu, idem nájsť suveníry a vyzerá, že tam sú nejaké. Idem si kúpiť nejaký suvenír v podobe hodiniek. Ani sa radšej na tú cenu pozrieť nechcem, lebo to je asi viac ako ten Big Mac. A to sú magnetky, jo, suveníry, našiel som ich. Aj bez navigácie. Suveníry nakúpené, kúpil som jednu magnetku a 3 pohľadnice. Stalo to dokopy 10 €. 10 €. Toto je že vraj najväčší QR kód v Lichtensteinsku. Pomaly väčší QR kód ako celá krajina. Ale ma celkom zaujíma, čo to je. No, pamätáte si, nemám tu mobil, nemám to ako naskenovať, tak si to takto pekne odložím. A keby náhodou potom doma, tak si to doskenujem a uvidím, čo tam vlastne je. Toto tu je, hádam, najmenšia značka aj pre nás v jazde, akú som kedy videl. A vedľa toho máme aj štadión. Tu je teda štadión Lichtensteinska. A v takomto krásnom prostredí sa dá zacvičiť. Je ako v New Yorku tak napísané, že street workout, to je sranda. Akože, fú, áno. Celkom mi dalo zabrať, hlavne keď som nespal celú noc, iba v autobuse a vo vlaku. Proste takéto prostredie úplný ideál. Tu mám aj, ak by som sa na čo kúpiť, jachtu za 13 miliónov, nejaké apartmány za 8,6 milióna eur, najlacnejšie aj takýto ateliér za 620 000. Toľko asi nemám moc v peňaženke. Som práve v obchode s menom Coop, ktorý je za mnou. Minul som tam asi tak 14 € a nekúpil som dokopy skoro nič. Akože kúpil som klasiku, chleba, pomazánku a šunku. Idem to niekam hore zjesť, na takú lavičku, na taký pekný výhľad. Tento kopec ma normálne zabíja. Akože nevládzem. Akože má to celkom dosť, možno tak 15%. A to z toho je takáto voda. Tam si dokonca môžem umyť ruky, lebo mám hladkavé od tých hrušiek. Ktoré na kôž, no ale dobre premyslené. No a hrad sa momentálne, respektíve okolie hradu sa momentálne prerába. Máme hrad, tak nedá sa ísť moc nikde okolo neho. Nevadí, ideme ďalej. Ideme na výhľad. A čo som našiel fontánku. Dobrá voda, akože mňam. Mi pripomína ako Stegastein v Norsku. Wow. Hento myslím, že je Šán. Toto je isto Vaduz. A hento myslím na druhej strane, tak to už je Švajčiarsko.
Táto salama bola v akcii 50%, tak stala 2 €. Dostala 2 €. Stala 1,30 € asi. Pivo, že všetko zo Švajčiarska, takže uvidíme, aké to bude. Ja si idem užiť výhľad a nejaký menší piknik. Brucho doma čavy. A týmto pozdravujem všetkých, s ktorými som piknikoval a je super, že keby ste tu boli. Proste takýto výhľad by som sa rád podelil. No neviem, koľko som tu sedel, ale asi dosť dlho na to, aby sa dozimilo, že som si dal na seba aj zase dlhé gate. Trošku sa počasie vzadu zhoršilo, tam vyzerá, že dosť prší. No a idem naspäť dole, no tak stále mám okolo tak 5 hodín, proste ten čas akoby neubieha. Tu asi zábery, ktoré nezverejním. Ja ešte umývam v lese zuby. Som sa ešte vybral na chvíľku hore, aby som videl zámok z hora osvetlený a je vlastne výhľad. Wow, akože nádherné to je. Avšak ľutujem jednu vec, že nemám so sebou mobil, lebo mobilom by som to asi odsvetlil trošku lepšie. Alebo odkameroval teda. Ale to nevadí. Proste spravím nejaké fotky na GoPročku, to je isto fajn. Neviem prečo, ale proste to mi príde, že dosť podobné ako Andorra. Ale asi všetky tieto malé krajiny majú nejaký podobný štýl budovania, neviem. Tu v centre som našiel takúto miniatúru hradu. Máme tu k nej niečo napísané. No, nie je možné navštíviť hrad, takže bohužiaľ. No keby som chcel, tak môžem ísť 19:18 už do Feldkirchu. Idem práve autobus. Všetko to je zatvorené a všetky veci už som pozeral, že je tma, takže už asi sa možnosti dosť zúžili. Už som teda v autobuse smer Feldkirch. Pôjdem tak asi pol hodinu, myslím. No pre kontext, už som jak sa to volá? Už som vo Feldkirchu na stanici. Mám zhruba 2 hodiny do odchodu vlaku, ale tak cca hodinku a pol mám dovtedy, dokým som sa tu chcel naspäť vrátiť. Týmto smerom by mal byť centrum. A ako vidím, že asi aj je. Ok, dostal som sa tam, kam som chcel. Už som nájsť nejakú lavičku, kde si môžem zjesť to, čo som si kúpil. Tak, našiel som nejaké miesto. Však aj sem, aha, tu sa dá sedieť. To nebude mokré, ale ani nie. Mňa akože dosť prekvapila jedna vec a to je to, že keď som bol v Lichtensteinsku, tak tam to bolo fajn všetko. Počasie, že super. Ako náhle sme prekročili hranice a prišli sme do Rakúska, tak začalo proste poprchať. Ako nepršal, ale poprchal, ale aj tak. Dobre. Hodinku tu počkám a pôjdem vlak. Ok, už pozerám, že mi ho tu pristavili. Tento, čiže strojky. Som sa nachystal do vlaku, tam asi bude teplo, tak som dal zase kraťase. Už som tak asi 5 krát pozeral, ale furt na to som zabudol. 18, ok. Miesto 63. Ja neverím, že som naspäť vo Viedni. Asi 9 hodín vo vlaku, ešte s nejakým meškaním. Ale proste som tu. Mám tak asi 5 hodín, dokedy mi pôjde naspäť autobus do Bratislavy. Takže toto už je chill. Tu som čakal, keď som išiel smerom do Lichtensteinska. Opäť tu. Ale tentokrát nie o 10. večer, ale tak 7:30 ráno. Tu som bol aj večer a to už teraz poznám. To je Karlsplatz. Ale dostal som to sem proste.
bez navigácie. Momentálna misia zistiť, koľko stojí jednosmerný listok. A keďže to nemôžem pozrieť na mobile, tak musím ísť do metra. Jednosmerný listok stojí 2,40. Fúha, no. Takže za 5 eur sa prevezem tam späť do Schönbrunn. Som tu, Schönbrunn. A myslím, že ale tu mi už tá mapa, ktorú som si stiahol a vytlačil, už mi toto nepokrýva. Tak idem skúsiť svoj orientačný zmysel. Je tu vlastne napísané, že Schloss Schönbrunn. Takže sa nestratím proste. Aha, wow. Normálne posprejované metro zhora. Tu som pekne dlho nebol. Viem, že teda za týmto je záhrada, kam sa dá asi sadnúť, je tam taký kopec. No, čo viac si priať. Tu mám moje posledné jedlo. Banány, rýžové koláčiky, ktoré som si kúpil ešte v Lichtensteinsku. Trošku prší, ale mi to nevadí však. Tak čo, tak zmoknem, no. Opäť som tu v centre Viedne. Mám približne tak hodinu 20 do vtedy, aký ma tu odíde. V Špare som si kúpil takúto dobrodku. To je vlastne žemla a v nej je rezeň. A ešte som si kúpil 2 hrušky. Neviem po koľkátýkrát, ale tak asi po 4-krát vidím Karlsplatz. Už to proste poznám. Pojem rovno, dostanem sa na stanicu. A keďže mám ešte čas, tak som sa išiel pozrieť na to miesto, ktoré som navštívil medzi prvými, keď som došiel do Viedne. A normálne ona tu je. A oranžová Vespa. Normálne to by chcelo fotku znova, ako som mal predtým, pred výletom a po výlete. A nakoniec stihol som aj otvorený Belvedere. A nejaké 10. som sem došiel, tak o 11. a proste zatvorené bolo logicky, no. Ale teraz to vidím. Tu bych sa dal aj zaplávať si, nemám plavky. Bo nám ešte Lichtensteinsko nemám na pokutu. Taká zaujímavosť, čo tu je, vo Viedni je tu električka číslo 0. Proste to som ešte asi v živote nevidel. Keby tu je so mnou Mac, tak by sme mali ďalšiu sochu, ktorú by sme mohli zrekreovať. Na listku mám, že nástupište B1. B1 je úplne predo mnou. Tak čudne cítim trošku, jediný mám proste papír, všetci to majú v mobile. Máme môj autobus. Ja som musel vystúpiť skôr, lebo v tom autobuse bolo extrémne teplo. Máme Bratislavu konečne doma a teším sa, čo ďalšie vymyslím, lebo proste toto bolo extrém.